Takže čus majstri, ja vás vítam u dnešného nového videa a v dnešnom videu si začneme nový projekt na tomto kanále a bude to projekt tejto babety 210. Takže najskôr si povieme nejaký krátky príbeh o tejto babete, prečo je teraz polorozobratá a čo sa vlastne s ňou bude diať. Takže počas následujúcich vlogov uvidíte, ako z tejto babety postavíme novú babetu. Použijeme väčšinu týchto dielov okrem rámu a pár dielov, ktoré budem chcieť vymeniť a spravíme z týchto v podstate dvoch babiet jednu. Takže povedzme si niečo o histórii tejto babety, konkrétne teda tejto červenej. Ja som ju kúpil zhruba v roku 2018, pomerne celú rozobratú. Ja som ju nastriekal na červeno a zložil v podstate z tých dielov, ktoré boli, okrem týchto pružín, ktoré som si dokúpil. A následne som zistil pár vecí, ktoré sa mi nepáčia na tomto ráme. A jedna z tých vecí je, že tu na tomto ráme je utrhnutý tento doraz tejto vidlice. Ďalšou vecou, čo je na tejto babete zle, že sú zle navarené uchyty motoru od výroby. Neviem, ako sa to mohlo stať, ale keď sa motor dotiahne, tak ide trošku dohora a plus je vykrivený do jednej alebo do druhej strany, už si nepamätám. Ale čo to spôsobovalo je to, že toto záberové koliečko bolo proste skriva a tá reťaz nabiehala na ten motor trošku skriva, čiže určite strata trošku výkonu, určite o mnoho väčšie opotrebenie záberového koliečka aj reťaze a celkovo to nebolo dobré. Toto je dôvod, prečo som si zohnal tento nový rám a je to vlastne rám z babety 210 Lux. Vlastne Lux je jedna z tých posledných babiet, ktorá sa vyrábala a toto je práve z nej rám. Akože ten rám je v podstate identický, jedine čo je tu iné, čo som spozoroval, že má to vlastne plastové kryty reťaze a pokiaľ by som tam chcel dať originál, ten starý z tej červenej babety, tak tie diery sú proste iné a celkovo ten kryt je trošku inak robený, čiže toto je vlastne jediná vec, ktorá bude iná, toto inak pasuje v pohode, takže to by nemal byť žiaden problém. Vlastne na tej Luxke bolo inak všetko identické, skôr sa menili také veci ako dynamopáčky, boli liaté kolesa, boli lepšie tlmiče. No a čo sa vlastne teraz bude diať? Rozoberie sa tá červená babeta, táto sa nastrieka na čierno, dá sa nový lak pekne. Neostáva nám nič iné, než sa vrhnúť do práce, lebo je to naozaj dosť roboty a bude to taký dlhodobý projekt, takže poďme na to.
Dobre majstri, takže máme túto červenú babetu kompletne rozobratú. Všetky diely z tej červenej babety sú tuna, plus tuna je motor. Čo sa týka tohto motora, tak tuna sa bude robiť zrejme výbrus. To sa ešte uvidí, inak vnútri je celý motor po generálke, sú tu nové ložiska, gufera, nová predloha. Je tam kopu vecí nových, jedine čo tu vlastne chýba, aby ten motor bol tip-top, je spraviť spojku a výbrus. Takže to budú dve veci, na ktoré sa ešte zameriam. No a čo sa bude momentálne diať, tak poďme si odfarbiť tento čierny rám. On už akože z časti je odfarbený asi po
niekde tuto, ale ten spodok a tento zadok ešte nie je odfarbený, takže toto si odfarbíme. S týmto červeným rámom to neviem, čo budeme robiť, pretože vravím, že on je krivý, ten už je v podstate nepoužiteľný. A čo použijeme je táto predná vidlica, keďže ona je pomerne rovná, nie je nejak krivá a navyše má nové tieto púzdra spravené tak, aby nebola žiadna vôľa na tom tlmiči, takže túto prednú vidlicu použijeme. Poďme do práce, poďme si to odfarbiť. A poďme si ho odfarbiť pomocou takejto chémie, čo tu mám. Ja tento odfarbovač volám, že med, pretože má to konzistenciu ako med, taký trošku riečí med. A vlastne ono sa to nanesie na tú farbu, ona potom tak zdurnatie a dá sa pekne odlupnúť. Takže to je vlastne celý princíp toho odfarbovania chémiou. Ale následne sa to bude musieť odmastiť týmto izopropyl alkoholom, ktorý dobre odstraňuje potom ten odstraňovač farby, lebo pokiaľ by tam ostala a dala by sa na to farba, tak tá farba by sa počase zlúpala, takže musí sa to dobre potom očistiť týmto izopropylom. Je to vlastne technický alkohol. Takže majstri, mám to natreté tým odfarbovačom. Vyzerá to momentálne nejako takto. Vyzerá to teraz hrôzo strašne, každopádne začína to trošku účinkovať, ale neúčinkuje to tak, ako som si to predstavoval. Každopádne budeme musieť počkať minimálne 2-3 hodiny, aby vlastne tá chémia rozožrala tú farbu. A následne sa tá farba bude môcť dať dole. Ono by to určite lepšie fungovalo, keby je teplejšie, ale je tu iba 7,6 stupňa v dielni a podľa mňa, keby je nejakých 20, tak by to o mnoho rýchlejšie tú farbu rozožieralo. Každopádne počkáme nejaké 2-3 hodinky a potom by som to skúsil normálne zobrať vápku. Parkside samozrejme, a tá vápka dáva okolo nejakých 100 barov, tuším, na tej tryske, ten výstrek, takže to by sme tým mohli kvázi akože opieskovať, keďže tá farba už bude, ona proste bude úplne taká odlupená, tak to len akoby odtiaľ dá dole. Takže po vapkovaní a asi 2 hodinách brúsenia, čo ho tu ostalo, to vyzerá nejako takto. Myslel som si, že to s tou vápkou pôjde o niečo lepšie, ale musel som zobrať tieto kotúče a tú farbu odtiaľ zbrúsiť. Tu nám vidíte, že to ešte nemám hotové, ešte mi toto ostáva a pár detailov dorobiť, inak ten rám je v podstate celý odfarbený.
Bolo vidno pekne, ako bol niekde skorodovaný, treba ako sem alebo sem. To ešte prebrúsim, aby tam nebola žiadna hrdza. No a čo mňa ešte momentálne čaká okrem dorobenia toho rámu, je takisto odfarbiť túto vidlicu, takisto zbrúsiť následne tú farbu. Takže majstri, som tu opäť asi po 3 dňoch. Mám tieto 3 veci odfarbené, stojan, rám a vidlicu. A čo sa bude diať, že si to odmasníme týmto izopropylom a následne nanesieme základovú farbu. Pôvodne som myslel, že to pôjde lepšie tá farba dole, ale trvalo mi to fakt, že celkom dosť času. Tu tá farba akoby zgumnatela, ale musel som to proste ešte dať dole karbobrúskou a vrtačkou. Proste tá vapka nebola dostatočne silná, celú tú farbu dole, proste niekde viac držala, niekde menej. Neviem si to vysvetliť, proste niekde krásne sa dala aj rukou odlepiť a niekde fakt držala proste, keby tam ani tá chémia nebola. Ťažko povedať, čím to bolo, každopádne mám to odfarbené, to čo som potreboval, a poďme si to hodiť do základnej farby.